Čaute, stojím na úplne novej zelenej PVC podlahe od značky Bristol VFX. Je to Optical Green, ktorý sa používa v profesionálnych filmových štúdiách po celom svete. Dôvody, prečo sme si do ateliéru zaobstarali túto podlahu, sú nasledovné. Je to pevný protišmykový povrch, ktorý sa jednoducho čistí. Dajú sa na ňom pekne vykľučovať topánky a nohy postav. Samozrejme je vodeodolný a neobmedzuje v pohybe dokonca zvieratá ani tancujúce skupiny ľudí. Podlahu dokážete veľmi jednoducho zrolovať, čo oceníte hlavne pri záberoch, keď budete prechádzať celých postav do detailov a polodetailov, kedy odstraníte veľkú časť zelenej farby na pleťovke postavy. Tak neváhajte a bukujte si termíny v našom ateliéri na www.shdesign.sk.